Takže ahojte vás kjugendi, vás čiže a.k.a. londýnský vás kjugend. Vás kjugendi, slúbil som vám, že bude pokračovanie o československej hokejovej legende Vladimír Dzurilla. A práve preto pozerám sa teraz do kalendára 1. decembra. Si znovu potom prídu fanúšikovia ľadového hokeja na svoje. Pretože bude Vladimír Dzurilla dvojka. Ukážeme si, alebo tak trochu si znova rozoberieme túto československú hokejovú legendu znova. A myslím si, že to bude dosť zaujímavý dokument, kde sa dozviete o tejto legende zaujímavé veci. Takže v sobotu 1. decembra, myslím. 1. decembra, lásky u Gendi, ideme na to. Ideme na Vladimíra Dzurillu dvojku. Takže ja osobne sa na to teším, samozrejme, pretože som veľkým fanúšikom tejto legendy a ideme na to. Majte sa krásne. V sobotu 1. decembra.